Na veľkonočný pondelok nechýbala ani v Poprade pravá slovenská oblievačka. Podľa tradície muži a chlapci navštevovali rodiny, kde vodou oblievali ženy a dievčatá. Niektorí mali dokonca pripravené aj korbáče. Presne takto vyzeralo tradičné pondelkové ráno pod Tatrami. Chlapci z folklórneho súboru Vagonár nenechali na dievčatách suchú ani jednu nitku. Tak zvládam to asi, neviem. Voda bola veľmi ľadová, ale dalo sa to zvládnuť. Ja som išla dobrovoľne až od domu, takže neberiem to ako násilie. Pre mňa je to veľmi pekná skúsenosť, alebo pekný zážitok. Z muziku, ale pri studni s vedrami vody nás tak olievali, ale mali vždy harmoniku zo sebou. A krásne to bolo. Ešte po obede o 2:00 nás kúvali, lebo bolo veľa dievok. Ja to čakám každý rok, určite je to taká tradícia, že zlajú moje dieťa a potom zlajú aj mňa. Ale je to niečo úžasné. Veľká noc je o vode, krasliciach, o kúpačke. Je to tradícia každoročná, v podstate tým, že obliejeme dievčata, tak sa snažíme, aby boli celý rok pekné a zdravé a tým, že ich vyšibeme, tak sa hovorí, že budú aj plodné, tak to je cieľom tejto kupačky a šibačky. Oni sa same prihlasili, takže keď to chcú, nech sa páči. Korbáče si platieme sami a čím dlhší, tak tým je potom má lepší švih a potom dievčatá to možno, že viacej bolí, ale poprajeme, aby bola zdravá, šťastná. Máme k tomu nejaké porekadlá riekánky, keď už šíbeme. Šíby ryby, masné ryby, kázal otec aj mamička, že mi máš dať 3 vajíčka, jedno biele, druhé čierne a to tretie zafarbené. A za výslužku chlapci dostali také maľované vajíčko a takisto aj na korbač som im zaviazala stužku. My to určite pripravujeme nejakých pár dní dopredu, všetko, šunku, vajíčka, mesiace, vyšívam vajíčka, malujeme kraslice, takže my tých vagonárcov každý rok očakávame. Táto tradícia oblievania a šíbania má vyhnať všetky choroby a neduhy. Kedysi sa verilo, že ženám a dievčatám má zabezpečiť aj veľmi dobré a pozitívne vlastnosti.